Tak zdravím vás, priatelia. Dneska si povieme niečo o hnitovaných bodákoch, bajonetoch nemeckých SG84-98, respektíve slangovo K98. Takže začneme v podstate predchodcom, je to výrobca Hörster. Má tropický závesník, zelený, je to tá ranná verzia, môže to byť rok 41-42. Vidíme, že púzdro je také, ono to už ani nepríde mi ako černenie, ale také nejaký fosfát s černením, nejaká taká zmiešanina, bodák ešte černený. Má samozrejme nitované črienky, značenie má 44 ASV, hej, čo je ten Hörster. Myslím, že ASVčka boli nejakých 6 alebo 7 sérií nitovaných, bolo to z dôvodu toho, že výrobca nemal skrutky, tak používal nity v podstate od roku 44, predpokladám nejak 3/4 roku 44, proste všetky bodáky vyrábal nitované. Týchto nitovaných bodákov, ktoré boli čierne, boli asi myslím, že 3 série alebo 4 a myslím, že od FF série potom začal bodáky fosfátovať, a k tomu sa dostaneme. Čiže klasický bodák SG84-98 je v podstate v nepoužitom stave. Môžeme vidieť veľmi hrubé, naozaj že extrémne hrubé opracovanie toho bodáku. Má jednu preberačku, jedna je tu a jedna je na púzdre. V podstate už šetrili čas, nemali čas, tak sa šetrilo. A zbytočne sa nerazilo všetko ako kedysi. Vidíme tu relatívne nízku sériu 0074. Hej, čepel, no, takisto hrubé opracovanie. Samozrejme nebrúsená. No to púzdierko, hej. Samozrejme bodák je sčíslovaný, neviem, či to teraz nechcem to úplne nevidieť to, alebo myslím, že z tejto strany aspoň výrobca, no ale to asi ani nedostaneme sa k tomu. Je veľmi pekný závesník. Takže toto máme niťa, ktorý je černený. Môžeme vidieť na tom bodáku, že to bola, pozrieme sa to ešte raz, že to bola séria, myslím, že to je DDčko. Tieto nitované bodáky 44 boli v podstate od roku, teda od série AA, hej. AA, BB, CC, DD boli černené série. A potom F-ko začínalo s fosfátom. A boli nitované všetky, samozrejme. Dobre, tu neviem, či dokonca nemáme F-ko. Nie, nemáme F-ko. Tu máme H-čko. Áno, H-čko. Ale už aj F-ko bolo fosfátované. No a fosfát bol... Prečo vlastne začali používať? Pretože ten fosfát bola lepšia ochrana ako černenie. Takisto v podstate pri F-kovej sérii vlastne ono sa pokračovalo v tej sérii ďalej A, B, C, D, E, F, G, H, Ičko myslím, ale už prešiel ten názov na 44 SGX, to bol vlastne nový kód pre Hörstera. Môžeme vidieť, že bodák je v pôvodnom stave, nie je brúsený. 1972 rok vyrobenie, robím samozrejme srandu, je to séria, takisto vidíme nitované črienky. Je v pôvodnom stave, takisto má veľmi hrubé opracovanie. Bodák pochádza z Čiech, kúpil som ho v Čechách. Vidíte, že je to naozaj veľmi na hrubo opracované. No a zjavne aj z toho černiaceho procesu, respektíve fosfátovania, bol ten proces určite jednoduchší, podľa mňa preto začal ten Hörster bodáky fosfátovať, hej. Neviem, či sa tu zase dostanem k seriálu, tuto pekne vidieť 1972 takisto. Môžeme vidieť aj púzdro je nafosfátované, niektoré púzdra sú troška tmavšie, niektoré sú svetlejšie, záleží ako ten fosfát, aké má zloženie ten fosfát. Závesník je takisto, môžeme sa pozrieť pôvodný, dokonca je to ročník 940, neviem tam prečítať, to je bez šance, no.
Je vidieť, že ten závesník tam pekne sedí. No a potom v podstate, ako hovorím, FF séria Ičková, myslím, že bola posledná séria. A potom prišiel rok 1945 a prišiel 45 SGX, ale myslím, že toho bolo vyrobeného len, predpokladám, nejakých 10 000 kusov, pretože žiadno, v podstate, akože SGX, ktoré som videl, tak boli len čisto séria, nebola tam akože, volá sa to sufix, hej, tam teda len číslo série, nebolo tam typ série, lebo vždycky v podstate nultá séria bola taká, že sa vyrobilo 9999 bodákov, ale bez toho sufixu, bez toho v podstate, bez toho písmena. Hej. A potom sa vlastne začínalo A, B, C, D a tak ďalej, vlastne ďalšie série vyrábať. Hej. A to bolo vždy 9999 bodákov. A to SGX 145 tam v podstate nemalo toto písmeno, čiže predpokladám, že bola, dá sa povedať, nultá séria, ktorých bolo vyrobených 10 000 kusov, ale tie bodáky sú extrémne vzácne a nedajú sa zohnať a je to proste naozaj nemožné taký bodák. Aj samotný bodák je ťažko zohnať. Všeobecne nemecké bodáky s rokom 45 ja sám taký nemám a hľadám to už 10 rokov a nemôžem sa k takému bodáku dostať. Je to fakt veľmi náročné. Potom samozrejme boli ešte bodáky, CVL vyrábal nitované bodáky, tiež ku koncu vojny niekoľko sérií vyrobil CVL, to bol CVL, no teraz by som klamal, aký to bol výrobca, ale kód bol CVL. A ešte VKC takisto, neviem či CVL nebolo VKC, áno. A potom VKC tiež vyrobil ešte pár bodákov pre komerčný trh, takisto nitovaných, takže v podstate ASV vyrábalo nitované bodáky, ktoré boli značené ASV alebo SGX, alebo potom CVL 44. Takže nitované bodáky sú veľmi vyhľadávané, sú samozrejme drahšie, pretože ich je málo a sú určite zberateľsky zaujímavé. No. Tak ďakujem za pozornosť, priatelia, lajkujte, zdieľajte, v prípade otázok kľudne komentujte, budem rád odpoviem, ak môžem poradiť, respektíve ak máte nejaké doplňujúce info, rád sa niečo naučím nové. Tak ďakujem za pozornosť a prajem ešte pekný deň.